Dobre. Počkej. Dobre, si pripravený? 3, 2, počkej. Ja robím tu. A ty vtedy na to druhé, dobre? No počkej. Dobre. 3. Teraz. Musím mali ísť. Dobre? Iba ja musím. Kedy chcem. 3. Teraz ako pesničku. Teraz dáme také veselé? Dobre. Ja odštartujem, dobre? Ale počkej. OK, dobre. Si pripravený? 3, 2, 1. Sestrička to možno číta, lebo ako... No, dobre. A ešte čo treba zistiť tu? Máme tam ten beat, dvere. Dobre. Poď ešte. No tak odošli, neviem, ako sa nikdy nenapísal. Ideme smutno? Počkaj, dáme ten beat alebo nie? Nedám. Dobre. Toto je aká? Nota. No, aká nota? To je podľa toho, no. Takže, toto je C, A, B, C, D, E, F, G, A, H, C. Toto bude
bude C. C. D. Počkaj. No, dobre, nakreslíme to. Dobre. Dobre. Takže. C. D. E. F. G. A. H. C. Toto sú tie základné. Teraz toto ide aká? C. Dobre. Čo ja píšem? F, G, A, C, D, E, F, G, Čiže to zakladá, že dajte C, C, D, E, F, G, A, C, Čo si napísala? D, E, A, Počkaj. 6 minút? No to asi bude v posledný. Nie, čo píšem? C, D, E, A, H, H, C, D, E, F, G, A, H, C, H. Takže, to som ti napísala. A pôjdeš, pozri sa. Nájdeš si túto jednu.